Pekné slnečné počasie prijalo organizátorovi JMV Motorsport pri usporiadaní 6. ročníka L-Racing Amateur Rally Košických Klečenov. Preteky boli zaradené do seriálu MTE Cup 2016 a do seriálu L-Racing Cup. Takže v podstate touto formou by sme sa chceli aj poďakovať našemu hlavnému sponzorovi, a to je týmu L-Racing a našim reklamným partnerom, ktorí nám pomohli usporiadať tento pretek, a v podstate pod ich zaštitou robíme aj L-Racing Cup. L-Racing Cup bude v podstate vyhodnotený len absolútny víťaz dvoch pretekov, ktoré idú pod zaštitou L-Racingu, a to je Košický Klečenov a Čakanovce. Trať rýchlostnej skúšky z obce Košických Klečenov do osady Borda bola rýchlejšieho charakteru a súťažiaci ju absolvovali 3-krát. Pekná trať, zaujímavá aj na rýchlosť, aj na techniku. Pravidelne sa zúčastňujeme tejto súťaže, trať je zaujímavá, aj technická, aj rýchla, a ciele si myslím, že dojsť do cieľa hlavne a umiestniť sa čo najlepšie. Trať sa mi páči, keďže som tu vyrastol a je vo svojej podstate taká, že domáca. No a ambície čo najlepšie, bez ujmy na zdraví, čo najlepšie, aby sme nič nerozbili a prišli zdraví domov. Hneď od prvej rýchlostnej skúšky sa vedenia ujal víťaz predošlých pretekov v Košiciach Peter Vaško na Mitsubishi Lancer Evo 9. Ten si svoje vedenie ustrážil až do konca a stal sa tak po tretíkrát absolútnym víťazom pretekov v Košickom Klečenove. Tak som spokojný nadmieru s výsledkom, ani sme nečakali, teda čakali sme to, ale podarilo sa to, bolo to také tesné, Šaňo Buffy nám trošku zamotal prvé kolo, ale potom sme si robili nejaký náskok a udržali sme ho do tretieho kola. Nič sa nestalo, v podstate technika nám vydržala, takže sme veľmi spokojní s výsledkom. Druhé miesto v absolútnom poradí si vyjazdil Alexander Buffy na Peugeote 206. Miroslav Šutlák na Škode Fabia S2000 prišiel do Košického Klečenova hlavne kvôli testovaniu novoposkladaného auta. V cieli pretekov mu patrila tretia priečka. Nové auto sme vlastne stavali skoro rok. Bolo to nenormálne náročné, mám pocit, že som trošku prešiel so svojimi silami, ale chvála Bohu, vďaka aj mojim priateľom mechanikom sa nám to podarilo postaviť. A kvázi to funguje, vlastne kvôli tomu sme aj teraz tu, aby sme to auto ďalej testovali, pretože chceme urobiť potom aj nejaký ďalší závod, trošku, nemôžem povedať, že na vyššej rovni, ale homologované závody sú homologované závody s homologovanými autami. No a čo sa týka dnešného jesenia, budem rád, keď sa dobre zvezieme, auto bude fungovať a dostanem to viacej do rúk. Ceny pre víťazov dodala firma M&M z Vranova nad Topľou, ktorá sa zaoberá výrobou originálnych ocenení a darčekov podľa predstav klienta. Pozrime sa, ako dopadli súboje v jednotlivých triedách.
Peter Vaško, ktorý jazdí na Mitsubishi Lancer Evo 9, je po 3 pretekoch v seriáli MTE Cup 2016 priebežne na 1. mieste. Opýtali sme sa ho, ako dlho sa venuje motoristickému športu, aké sú jeho ciele v sezóne 2016 a čo robí, keď momentálne nie je na pretekoch. K motoristickému športu som sa dostal už od mladí, keďže môj otec robil s autami stále. Začínalo to tuningom, keď som prešiel vlastne asi z tých tuningových aut, som si kúpil prvé Subaru. Som chcel chodiť na šprinty a som zistil, že to auto je trošku asi o inom, je to rally auto, tak ma začali baviť také rally jazdy. Učil som sa skôr na okruhoch, ani nie tak rally. Som bol v klube športových aut v Českom. Tam som sa naučil vlastne zo Subaru celkom dobre jazdiť na tých okruhoch. Ale okruhy potom zistil som, že nie sú až také úplne, čo sa týka toho auta, je top. Tak som sa prihlásil na peťové preteky, prvé PD Cupy. Celkom ma to bavilo, vlastne jazdil som po 3 rokoch skúsenosti a s tým autom som vlastne prešiel na Mitsubishi. Hlavným sponzorom môjho auta je firma Carlac. Urobil som si to a vlastne spracoval to auto sám, nakoľko máme firmu lakernickú, karosárskú lakernickú, takže to auto som si urobil sám, servisujem si ho sám. Vo voľnom čase, keďže kondícia musí byť aj v motošporte, viem, že aj realisti tak sa venujú aj tej svojej kondícii, aby vládali, takže behávam, športujem a v podstate dá sa povedať, fitness sa venujem už 3. rok. Prihlásil som sa teraz na triatlon, takže idem plávať, bicyklovať, behať a v podstate nejaké také ešte Spartan racy mám rád, aby som bol v kondícii, to je tak ešte popri voľnom čase.